Duo kartočiek od Mary Kay vznikol odpoveďom na dnešné trendy. Je to naozaj multifunkčný produkt, ktorý vám zabezpečí o mnoho jednoduchšiu rutinu v našich kúpeľniach a získate viac výsledkov na pleti. Kartačík je praktický, pretože obsahuje čistiacu časť a zároveň na druhej strane masážnu hlavicu, ktorá vám pomáha vpravovať prípravu ako séra do pleti. Ukážeme si, ako to funguje aj na našej pleti. Aplikácia je veľmi jednoduchá. Zapnite si kartáčik, použijete svoje obľúbené čistenie, ktoré nesiete na pleť, ideálne mať aj na vlhčenú tvár a po zapnutí našeho kartáčika masírujete po pleti a čistíte si pleť. Táto hlavica má 8000 pulzov za 1 minútu, čo je úžasné a máte tam 5 úrovní. To znamená, že si môžete regulovať, či chcete jemnučké vibrovanie alebo intenzívnejšie a ak máte citlivú pleť, bude vám vyhovovať to jemnučké pulzovanie. Ak máte možno masnejšiu pleť, tak môžete použiť aj vyššiu úroveň a vďaka silikónovým štetinkám je to veľmi príjemné. Na druhej strane sa nachádza masážna časť, ktorú si tiež zapnete, aby sa nahrela, asi tak minútku sa nahrieva. Medzi tým si môžete aplikovať napríklad očný krém a potom zapracujete masážnou hlavicou séra, ktoré máte obľúbené, či už sú to super séra alebo nejaké iné séra. My nanášame liftingové sérum práve na pleť a hneď po nanesení použijeme tú časť, ktorá teda nám lepšie vpravuje aktívne látky do pleti. Je to veľmi príjemný pocit. Naozaj, keď začnete používať, máte pocit, že stále si chcete masírovať pleť. Je to, by som povedala, až vysoko návykové. Až keď to zažijete, pochopíte. Je to veľmi príjemné. Vďaka tomu nám účinné látky o mnoho lepšie prenikajú do pokožky, je pružnejšia, rozjasnenejšia a to hrejivé teplo má taký upokojujúci efekt, takže si to zamilujete o to viac. Ak ste neni milovníčky dlhého trávenia v kúpeľni, tak vďaka tomu kartáčiku začnete mať skincare veľmi radi. Po použití kefky stačí iba takto ľahučko oplachnúť pod tečúcou vodou a nechať vysušiť v stojančeku. Veľmi dobre sa to čistí. Takže za mňa úžasný produkt, ktorý si zamilujete a uvidíte to a ucítite to na tej plete hneď po pár použití. Ak potrebujete viacej informácií ohľadne pleti alebo aj tohto kartačika, stačí ma kontaktovať a nezabudnite, je to limitovaná edícia.